Najprv prejdite do sekcie aplikácií a vyhľadajte panel na vyhľadávanie aplikácií. Teraz vyhľadajte AirScreen a stiahnite si ho. Keďže niektoré televízory TCL nemajú AirPlay, musíte si ho stiahnuť, aby sme to mohli obísť. Teraz otvorte aplikáciu a klepnite na pokračovať. Musíte udeliť povolenie, takže klepnite na udeliť, potom na počas používania aplikácie a keď sa tlačidlo zmení na zelené, klepnite na potvrdiť. Uistite sa, že telefón je pripojený na rovnakú Wi-Fi sieť ako televízor a teraz naskenujte QR kód telefónom a počkajte, kým sa načíta. Teraz televízor požiada o špeciálny prístup, takže prejdite do nastavení a povolte prístup pre aplikáciu. Keď sme toto urobili, otvorte telefón, zapnite zdieľanie obrazovky a vyberte televízor. Teraz môžeme vidieť obrazovku nášho iPhoneu na televízore. Ak to chcete použiť znova, musíte ísť do svojich aplikácií a mala by sa tam nachádzať ako posledná aplikácia, ktorú ste si stiahli.